Dvere na pobočkách skrachovanej cestovnej kancelárie Tip Tour sú aj po dnešku zatvorené. A tak jej klientom pravdepodobne zostáva iba jedna možnosť – požiadať poisťovňu o odškodné. Nenaplnili sa tak medializované informácie o tom, že cestovka v pondelok svoju prevádzku obnoví. Švédskou metropolou Štokholm otriasli najhoršie nepokoje za posledné roky. Do výtržností sa zapojili desiatky mladých moslimských prisťahovalcov. Košickí policajti sú v boji proti podpaľačom aut zatiaľ len štatistami a ťahajú za kratší koniec povrazu. Materiál o údajnom tunelovaní vo vojenskej spravodajskej službe má už v rukách prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry. Ako sa v ňom píše, štát mal pre rozkrádanie majetku prísť o milióny eur. Machinácie s majetkom služieb sa mali diať s požehnaním politických špičiek. Kauza tajný spis sa tak opäť posúva ďalej. Urobil vám brat obklad v kúpeľni alebo vám niekto z rodiny pomáha zadarmo stavať po víkendoch rodinný dom? Tak pozor. Ak k tejto práci nebudete vedieť úradom ukázať doklady, môže sa vám stať, že vám nehnuteľnosť v budúcom roku neskolaudujú. Takúto informáciu ešte minulý týždeň pustil na verejnosť minister financií Peter Kažimír. Mnoho ľudí to vydesilo a preto sme pátrali po ďalších podrobnostiach.